Posledný majový víkend patril fanúšikom bicyklov, ktorým prialo aj počasie. Aj tento rok sa stretli na najväčšom bicyklovom festivale na Slovensku. Už 7. rok sa v Kalnici uskutočnil Birel Bike Fest, ktorý ponúkol 3 dni plné bajkov, adrenalínu, súťaží a športu. Je 11 súťaží, z toho v niektorých sme dosiahli medzinárodnú úroveň, ako Svetový pohár slopestyle, Európsky pohár v endure, 4 európske poháre pre DEF nepočujúcich. A máme tu veľmi veľa výnimok, takých, ktorých sa neobjavujú v každom bikeparku. Sú to pump tracky, dual slalomy, endura, cross country, zjazd, slopestyle, dirty, skok do airbagu. Som veľmi rád, že každoročne sa táto akcia v Kalnici koná, že tu prídu bicyklisti nielen zo Slovenska, z okolitých krajov, možno ešte z niektorých ďalších. Stretáva sa tu možno európska špička v niektorých disciplínach, takže každý rok vidíme krásne hodnotné preteky. Bikepark nezabudol na žiadne vekové kategórie, či už na bajkoch alebo bez nich. Dokonca ani na tých najmenších, ktorí sa zabávali v Kenzel detskej zóne. Bikepark funguje 9. rok a za 9 rokov si predsa našiel už svojich priaznivcov a svojich návštevníkov. A vzhľadom na našu polohu je úplne prirodzené, že máme veľmi veľa návštevníkov z Rakúska, Maďarska, Česka, Moravy a Polska. Máme 20 typov dráh, 20 trailov. Máme to rozdelené do viacerých skupín a dá sa tu jazdiť 17-18 disciplín na bicykloch, čo sú parametre málo ktorého bikeparku v Európe alebo vo svete. Na Bikefeste sa stretlo mnoho bikerov nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, ktorí si vyskúšali približne 400 testovacích bicyklov a zúčastnili sa 11 disciplín, kde si mohli otestovať svoje schopnosti a vytrvalosť. Letos, stejne ako loňský rok, tak sme kúpili licencii Freestyle Mountain Bike Tour, čo znamená, že je to zařazené do svetového poháru a tým pádem sa nám podařilo v podstate se skupit 35 vynikajících evropských jezdců, kteří patří mezi evropskou a světovou špičku, a tyhle ti borci vlastně tady bojují o cenné body do světového poháru. Při jazdění treba dbať aj na svoju bezpečnost. Každý súťažiaci musí mať na hlave prilbu a musí sa počas jazdy chovať tak, aby neohrozil seba a ani ostatných zúčastnených. Vyhrál som nejaké lokálne závody, nejaké prvenstvá. Minulého roku na Bikefeste som vyhral airbag závod. To, čo tu dokazujú títo borci, je to fakt super. Fakt usporiadateľom všetka česť. Páči sa mi to, ako to skáču na bicykloch. Je to tu veľmi zaujímavé. Strašne veľa bicyklov. Okrem pretekov si návštevníci pozreli vo vonkajšom kine veľa filmov o bajkeroch, vypočuli si živé koncerty, či pochutili na vynikajúcom jedle od palaciniek až po hamburgery. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.